V okolí Humenného takmer po 2 rokoch opäť premávajú vlaky. Cestujúci museli pre modernizáciu trati využívať náhradnú autobusovú dopravu. Po elektrifikácii vlaky zrýchlia až na 140 km za hodinu. Cestujúci v Humennom už nemusia presadať z vlaku do autobusu. Vlakovú dopravu obnovili do Stakčína, Medzilaboriec aj Prešova. No určite bude lepšie, lebo my autobusom stále cestovali, kde trebalo. Ja veľa využívam práve Humenné alebo Medzilaborce, Bratislava. Na tratiach zatiaľ nepremávajú elektrické, ale dízlovo-motorové súpravy. Práce na elektrifikácii totiž stále pokračujú na trase Bánovce nad Ondavou - Strážske. Tieto jednotky, jedná sa už teda o tú, by som povedal, klasickú kombináciu vozňov a rušňa. Jedná sa o integrovanú celú jednotku, ucelenú, ktorá má kapacitu 337 miest, z toho 160 miest je na státie a tých viac ako 170 je na sedenie. Maximálna rýchlosť týchto jednotiek je 120 km za hodinu. My nasadili jednotky, ktoré sú moderné, sú klimatizované, majú Wi-Fi, sú nízkopodlážne, takže myslíme si, že našim cestujúcim prinášame skutočne kvalitu. Prakticky rok a pol sme boli stredovým mestom, kde sa hromadila celá doprava, autobusová doprava to odchádzala, takže zase nápor na naše mesto, ale konečne je to spustené. Okrem elektrifikácie trati zmodernizovali aj železničné priecestia a zabezpečovacie zariadenia. V Humennom pribudlo aj nové rušňové depo, ktoré bude slúžiť na údržbu vlakov. Neboli tam také technológie, ktoré umožňovali všetko, čo by sme potrebovali spraviť. Množstvo vecí sa robilo pomalšie, robilo sa v exteriéroch, to znamená v zime veľmi nevhodné podmienky na tieto úkony. To znamená, že v tomto momente sú tam naozaj moderné zariadenia. Väčšina vecí sa môže robiť v interiéri. Celkové náklady na elektrifikáciu tratí na Zemplíne presahujú 216 miliónov eur. Hradené sú z eurofondov. Modernizáciu všetkých úsekov plánujú železničiari ukončiť v lete. Lucia Benetínová, Slovenská televízia.